ešte môžeme rušiť? Moja najlepšia kamoška. Keď sme pri tých kamošoch, ktorých určite veľa nemáš, tak dík za prijatie. Ešte najprv som nechcel, ale potom mi ťa prišlo celkom ľúto. Predsa len máš leukémiu. Tak toto budem ignorovať. Ale môžeš mi povedať, aké je to prísť o vlasy? Špeciálne ty, keď si ich mal také husté. Si mi očumovala profil? Len pre info, hoci kto si pozrie moje video, viem o tom. A ty si si pozrel všetky. Tvoje meno tam svietilo ako vianočný stromček. Máš zlé info. Ešte 3 som nevidel, nie som uchyl. OK, vyhral si. Dobre, som štedrý víťaz, pozývam ťa na afterku. Toľko zábavy si ešte nezažila. A s tými vlastmi som to mal celkom jednoduché. Vždy som chcel mať nejaký radikálny strih. Mama chytila holiaci strojček a bolo po nich.